Áno, aby sme navinuli aj to lano, lebo to je tam len tak hodené. Naverím Boha. Ja moc nie, ale... No ty budeš priťahovať. A ja budem ukladať. No potom mi ho treba pozrieť a... Je to mňa fotíš? No. A ja tu pozerám, že tako druhého... A ucho mi odstáva, počkaj. Nebol som učesaný, no môže. Zrkadlovka, Mišo. Tak to by mohli byť pekné fotky. Natáča. Už si ten koniec obhorel na tom foťáku. Daj si to ďalej. Klápe z neho. Tak to sklápe.